Je koncipovaný do 2 semestrov, kde v podstate v rámci toho bežia 2 kurzy. Jeden sa venuje budove, druhý sa venuje lokalite. Development lokality je stavaný na väčšiu mierku, to znamená, je to trošku abstraktnejšie poňatie urbanizmu tých nových pripravovaných štvrtí. A vlastne to hlavnou otázkou je, ako optimalizovať využitie takého veľkého územia z hľadiska nejakých funkcií a širších vzťahov, ale aj vzťahov v rámci tej lokality, nejakej infraštruktúry a tak. Development budovy ide do väčších detailov. To znamená, keď už je naplánovaná nejaká lokalita, tak čo sa potom deje vlastne pri tej stavbe nejakých konkrétnych budov a ide ten kurz do väčšej hĺbky. To znamená, ako naplánovať celý ten proces, ako tú budovu uchopiť, postaviť od zadania cez projekt až vlastne po tú stavbu a perspektívne nejaké využitie. Z hľadiska organizácie ide v podstate o 5 blokov, vždy piatok, sobota, ktoré v podstate nejak bežia v priebehu 3 mesiacov. Priamo na fakulte architektúry a plus medzi tým vlastne ešte potom nejaký priestor na prácu vlastne na zadaniach doma. Účastníci pracujú v tímoch, ktoré sú postavené medzioborovo. To znamená, snažíme sa vždy nakombinovať ľudí s rôznym vzdelaním, z rôznych profesí, s rôznou dĺžkou praxe, práve tak, aby vlastne tá medzioborovosť toho tímu vynikla a bola na prospech tých ľuďom z hľadiska kontaktov, z hľadiska vzájomného učenia sa, z hľadiska presne zisťania povedomia o tých profesiách, s ktorými vlastne oni bežne nepracujú.